Zaslúžime si viac. S týmto heslom sa v piatok postavili zamestnanci trnavskej automobilky pred jej brány. Nespokojnosť s platovým ohodnotením vyjadrili pískaním a krikom. Zaslúžime si viac! Zaslúžime! Minulý týždeň sa rozhodlo vyjadriť svoj nesúhlas nad situáciou v závode niekoľko desiatok ľudí. Dnes ich to je viac ako 300. Odbory požadujú od zamestnávateľa zvýšenie 634 eurovej základnej mzdy o 9%. My máme s týmto návrhom principiálny problém v tom, že nezodpovedá ekonomickej kondícii podniku aktuálne. Treba si uvedomiť, že koncern PSA Peugeot Citroën za posledné 3 roky sa ocitol v hlbokej ekonomickej strate. Za minulý rok, za rok 2014, aj keď sa situácia výrazne zlepšila, tak stále zaznamenávame viac ako pol miliardovú stratu. My sme 2 roky vlastne mali mzdy, všeobecné navyšovanie miest zmrazené, napriek tomu, že bola inflácia. Počas tých 2 rokov, keď tie mzdy reálne klesali, tak efektivita a vyťaženosť našich zamestnancov aj naďalej stúpala. Prebiehala optimalizácia, kde vlastne ľudia boli rušené pracovné posty a práca sa rozdeľovala medzi ostatných. Čiže ľudia pracovali viac a viac a viac a ich reálna mzda klesala. Sme vyťažení, stále robíme soboty, robíme nadčasy. Aj zamestnávateľ musí pochopiť, že za týchto podmienok sa to nedá. Zo strany zamestnávateľa bola ponúknutá jednorázová odmena pre zamestnancov vo výške 200 eur a pre tých, čo pracujú dvojsmenom, trojsmenom alebo štvorsmenom režime 300 eur. S týmito návrhmi ale zamestnanci nesúhlasia. Stačí vám to? Odmena je fajn, viete, len odmena vám zabezpečí niečo, čo si kúpite za ňu v tom momente, kedy ju dostanete. To, čo dostanete do základnej mzdy, to vám už nikto nikdy nevezme. Nesúhlasím s touto politikou ich. Jednoducho, ľudia majú právo zvýšiť mzdy, keď 3 roky neboli mzdy zvýšené. Jednorazová odmena nič nerieši. Potrebujeme percentuálne zvýšenie platu. Čiže jednorazová odmena? Nestačí nám. Pokiaľ sa zamestnanci so zamestnávateľom do jedného mesiaca nedohodnú, sú rozhodnutí ísť do ostrého štrajku. Alena Malchová, Mestská televízia Trnava.